výborne! A už prichádza Laco Gádoši. Spoda, potešte sa z pohára. Predseda Kaprošovského futbalového zväzu Laco Gádoši. Upravte sa, chlapci, pekne, na fotku. Pripraviť sa na fotku. Laco Gádoši. Ešte jeden? A ešte jeden. Skandám. Do ruky, do druhej ruky, máš dve ruky. Rastio. Ideme ešte, jasne. Takže, veľký potles. Ako hodnotí zápas tréner víťazného týmu Vlado Glonek? V prvom rade som veľmi šťastný a som rád, že sme potvrdili to, že sme prakticky od 2. či 3. kola stále na prvej priečke a to sme potvrdili vo vzájomnom zápase a myslím si, že zaslúžené sme sa stali víťazom 5. ligy. Čo rozhodlo v dnešnom zápase? Možno pevnejšie nervy, možno väčšia koncentrácia, väčšie odhodlanie. Bolo to v mikrosituáciách a zlomových momentoch a v konečnom dôsledku sme boli úspešnejší. Hostia asi nebudú spokojní s tou penaltou, ako ty si videl ten moment? Priznám sa, mal som to cez hráčov, čiže ešte si to určite pozriem na videu, ale myslím si, že teda čistá penalta. Oslavy budú dlhé teraz? Uvidíme, ťažko povedať. Aké sú to pocity hneď prvú sezónu pri mužstve a postup do 4. ligy? Ešte sám neviem, ale zatiaľ veľmi príjemné. Trebatice boli silný super pre vás? Ja si myslím, že klobúk dolu pred Trebaticami po tom, čo mali neúspešnú minulú sezónu, že proste ich to nezlomilo, zmobilizovali sa, odohrali opäť kvalitný ročník a jednoducho majú vždy smolu, že narazia v tej súťaži na tvrdého konkurenta. A neviem, ťažko povedať, ale svojím spôsobom takisto veľmi dobré mužstvo, ktoré by si zaslúžilo ísť hore.
Rastio Vdovia, kapitán víťazného mužstva, ako hodnotí tento rozhodujúci zápas? Tak bol to ťažký zápas, zvládli sme ho 2-0, ale ja osobne som si prijal, aby to bolo po lepšom výkone, ako sme predviedli dnes, aj keď nebolo to špatné, ale ja som maximalista a chcem hrať pekný futbal a dneska to nebolo až také okuľahodiace víťazstvo. Aké sú emócie? Tak sme šťastní vzhľadom na celú sezónu, lebo Trebatice držali s nami krok a sezóna bola dlhá, ale myslím si, že je to v správnych rukách. Tam bolo v zápase boli také sporné momenty niektoré, ktoré Trebatičania možno videli inak ako vy. Ako ty si videl na penaltu, na to sa opýtam. To absolútne si netrúfam hodnotiť, bol som ďaleko od situácie, neviem. Náš hráč sa tam dobre natlačil, či prišlo ku kontaktu, neviem, naozaj neviem. Každopádne teda vyhrali ste tú súťaž, že to je jasné kolo pred koncom, aké budú tie oslavy teraz? No tak oslavy budú dobré, snáď si pozrieme aj niekde futbal, až o 3:45, no. A oslavíme, jak sa patrí a budeme sa potom pripravovať pomaličky na ďalšiu sezónu. To v mužstve hrá taký prím pri takýchto oslavách? No, tak prihrajú väčšinou tí hráči, čo nehrajú na ihrisku a takých tu máme hodne. Nebudem konkrétne menovať. Dneska tu bolo 1500 divákov, to je asi najväčšia výhra pre vás, pre obidve mužstva, že ste pritiahli toľko ľudí na regionálny futbal. Čo na to hovoríš? Tak, čo sledujem posledné roky, tak v Trnavskom kraji sú silné tieto dedinské celky a ľudia tu majú radi ten futbal a dojdú si naň. Myslím si, že v Malženicách nie vždy, ale poväčšinou hráme pekný futbal, tak prečo by tí ľudia neprišli? Nestojí 7 € lístok jak na Spartak, tak prečo ne?